Ahoj lukostrelci. Pokračujeme v sérii našich naučných videí o lukostrelbe. Dnes možno podľa kulís už vidíte, že sa budeme rozprávať o tetivách. Jedno zo základných súčastí luku je tetiva. Je to konkrétne súčiastka, ktorá prenáša energiu naakumulovanú vašimi svalmi, prenesenú do ramien, ďalej na šíp, na to, aby vedel vlastne z luku vyletieť dopredu. Kvality a parametrov tetivy závisí to, ako vám ten luk bude fungovať. V základe vieme rozlíšiť tie tetivy podľa toho, na aký typ luku ju ideme používať. Na tetivy pre reflexné luky, troška iné sa používajú na longbový. Dĺžkou aj ďalšími parametrami iné sú tetivy pre jazdecké, samozrejme potom máme kladkové luky a máme tetivy pre kuše. Najbežnejšia je tetiva pre reflexný luk, ktorej teda tie základné časti, okrem teda samotných vlákien tetivy, sú koncové omotávky, ktorými vytvoríme na tetive očká, ktoré sa zavesia do koncov ramien, a potom máme vlastne stredovú omotávku, na ktorej si potom neskôr už priamo na luku vyznačíme lôžko tetivy. U reflexných lukov dĺžku tohto očka určuje rozmer alebo veľkosť tých typov koncoviek vášho ramena alebo vašich ramien na luku. Obvykle je to zhruba 2,5-3 cm je vlastne celková dĺžka toho očka. Z praktických dôvodov zvykneme robiť takú vec, že spodné očko na to spodné rameno je o niečo kratšie a to vrchné očko aj z toho dôvodu, aby ste vlastne pri povoľovaní tetivy vedeli spustiť to očko dole na rameno, tak to očko sa robí trošička dlhšie. Pre longbow, aj kvôli tomu, že ten longbow nemá nemá reflex, sa tie tetivy robia troška dlhšie, pretože longbow luky majú obvykle aj troška nižší brace height. A tým, že longbowy majú tenké a špicaté konce ramien, tak aj tie očká na longbow môžeme robiť troška kratšie. Obvyklá tetiva na longbow vyzerá takto, na rozdiel od tej, ktorú som držal v ruke pred chvíľkou. Tej zvyknem hovoriť ako keby nekonečná, alebo proste je to tetiva vyrobená z jedného kusu materiálu, ktorý je navinutý na tetiváku dokola. Alternatívou je vlastne táto flémska tetiva, ktorá je vyrobená takým spôsobom, že vlastne je stáčaná a každé jedno vlákno tetivy vlastne ide iba tam a nazad a tým pádom vlastne tie ukončenia nám na konci očiek vlastne takto vytrčajú von. Tým, že táto tetiva nemá klasickú koncovú omotávku a viete ju urobiť aj bez bežného tetiváku na pomerne malom priestore, tak toto je typ tetivy, ktorý sa dá urobiť napríklad aj v prírode alebo bez nejakého veľkého tetiváku, bez potreby robiť koncovú omotávku. Táto tetiva má troška výhodu aj v tom, že ona tým, že je takto silno stočená, tak v pomerne veľkom rozsahu viete si regulovať dĺžku tetivy tým, že stáčate tú tetivu a tým si ju skracujete. Nevýhodou tejto tetivy môže byť možno práve to, že tým, že je takto stočená, tak nie je až tak rozmerovo stabilná ako takéto druhy tých klasických tetív, ktoré robíme na veľkých tetivákoch. Pre jazdecké luky tam je zase rozdiel v konštrukcii tetivy oproti bežným lukom, do ktorých som hovoril doteraz, v tom, že väčšina tých jazdeckých lukov potrebuje tým, že má vlastne na konci tie také tzv. Rohy, potrebuje o mnoho dlhšie tie koncové očká. Robie vám tetivy, ktoré majú 7 cm, ale niektoré z tých maďarských jazdeckých lukov alebo mongolské, tie majú aj 12-14 cm vlastne očká tuto na konci tetivy. To vám potom pri výrobe tetivy ukážem, že akým spôsobom toto vieme technicky riešiť, aby ste takúto dlhú koncovú omotávku si urobili. Je veľmi dôležité, aby to očko pekne dosadalo na ten koniec toho ramena, s tým, že vlastne tam, kde ten roh končí, aby sa vlastne to očko spájalo na tom správnom mieste. Takže je veľmi dôležité kopírovať tú tetivu, ktorú vám k luku dal výrobca. Pre kladkové luky znova tam je špecifikum, pretože kladkové luky okrem tetivy používajú ešte dva káble. Okrem teda tetivy výrobca aj na luku uvádza vlastne 3 rozmery. Je
je STR ako string, potom je označenie bus cable alebo BC a potom je CC ako control cable. String, to je jasné, to je tetiva, ktorá má dve očká, pomerne dlhé omotávky, pretože tie omotávky sa vlastne celé namotávajú na kladky. Potom je stredová omotávka, ktorá tiež nemusí byť úplne v strede tetivy, to je treba pozrieť si z pôvodnej tetivy alebo z technických výkresov výrobcu. A potom zvykne byť ešte omotávka, ktorá ide presne oproti string stopperu, oproti tomu gumovému dorazu, ktorý zastavuje tetivu. To je tetiva. Bus cable, iné označenie je yoke. Je vlastne kábel, ktorý je na jednom konci ako keby rozdvojený do takého Y a tieto konce sa uchytávajú na konce osky hornej alebo spodnej kladky a dole je to ukončené klasicky. Toľko k tomu. A control cable je klasický jeden kábel s dvoma rovnocennými koncami. Zase tie dĺžky omotávky sú veľmi špecifické. U kladkového luku si musíte nájsť presne výrobcom udávané rozmery a u týchto tetív tie rozmery sú udávané už ako keby z točenej tetivy, to znamená je potrebný určitý počet otáčok mať už v tetive a cez tie stočené vlákna tetivy, aby tá tetiva mala pevný tvar a neotáčala sa tetiva a hlavne píp, respektíve tetiva, aby sa vám netočila tým, že sa v luku mení napätie tým, že naťahujete a skladáte luk. To natáčanie píp sightu je jeden zo znakov dobrej alebo zlej tetivy, alebo už keď tá tetiva starne, tak sa vám začne otáčať píp. To je jeden zo znakov toho, že už tá tetiva na kladkovom luku je na výmenu. Tu napríklad, čo sa týka servisu ukladkových lukov, nedoporučujem vám meniť omotávku na tetive. Už tým, že vlastne porušíte tú pôvodnú omotávku, tak zmeníte tie pomery a napätie vo vláknach a už si spôsobíte to, že sa vám pri naťahovaní luku začne píp vlastne pohybovať, že sa bude otáčať do jednej alebo do druhej strany a budete s tým mať neustále problémy. Takže toto je veľmi citlivá a veľmi komplikovaná téma, hlavne u strelcov skladkových lukov, kde teda naozaj sú niektoré luky konštrukčne tak vyrobené, že pomerne skoro sa prederú omotávky, ale už tým, že zasiahnete do omotávky na tetive, tak si ju, nepoviem, že znehodnotíte, ale už to nebude nikdy ono tak, jak to bolo vyrobené pôvodne. Tetivy pre kuše. Tým, že vlastne kuše používame aj reflexné, aj kladkové, to sa dá znova tá téma ešte rozdvojiť. V princípe sa môžeme baviť o tom, že kuša je extrémne silný, extrémne výkonný nástroj, takže tam aj ten počet vlákien u kušových tetív je veľmi dôležitý, je výrazne vyšší ako u týchto predošlých tetív. Tu sa bavíme minimálne o nejakom počte vlákien od 22, 24 až po nejakých 34 vlákien v jednej tetive. Tu treba hlavne u kladkových kuší dávať pozor ad jedna na materiál, pretože o tom sa budeme baviť za chvíľku, a za druhé u kladkových kuší si dávajte pozor, aby ste to vlastne neprehnali s hrúbkou, celkovou hrúbkou tej tetivy plus hrúbka a omotávky, aby sa vám potom vošla tá hrúbka tetivy donútra do tých kladiek, aby to neroztláčalo vlastne tú kladku samotnú. Dúfam, že informácie z dnešného videa vám pomôžu vo vašej lukostreleckej praxi a že vás niečo naučili. Ak sa vám tieto naše videá páčia, kliknite si na odber.